Ahojte, už dlhšie som chcela nahrať video o hraniciach a teraz ako prší, tak ma napadlo také skvelé prirovnanie, že keď si predstavíme, že ten dážď sú nejaké slova alebo činy niekoho iného alebo viacero ľudí, tak nastaviť hranice znamená to, čo môžem ja urobiť, aké podmienky si ja môžem vytvoriť, keď prší. Môžem si dať lepšie oblečenie, topánky, schovať sa, kým prehrmí, alebo proste si povedať, OK, idem do toho dážďa, pretože to stojí za to. Trošku budem mokrá, ale nevadí mi to, pretože viem, prečo to robím. Chcem prebehnúť cez ten dážď do nejakého obchodu a tam proste vyschnem. Ale nie je to, že tými podmienkami chcem ten dážď ovplyvniť. To, že si dám bundu, neočakávam, že naozaj teraz ten dážď prestane. Alebo budem hovoriť, že ten dážď prekračuje moje hranice, pretože ja som si nastavila, že som schopná prežiť iba 100 daždivých dní do roka v Holandsku a ten dážď to proste ignoruje, prekračuje moje hranice. Moje hranice ovplyvňujem ja. Ja ich mám svoje zodpovednosti. Takže vždy sa môžem odsťahovať z krajiny, z domácnosti, z nejakého vzťahu, alebo si uvedomiť, prečo tam som. Dážď možno nevieme nejak ovplyvniť, ale ľudí ovplyvniť vieme, ale nie hranicami. Ovplyvňujeme ich prosbou. OK, môžeme ovplyvňovať aj nejakým nátlakom, trestami alebo odmeňovaním, ale to už sú presne spôsoby, ktoré sa nám možno nepáčia, keď to niekto robí s nami. Takže vlastne, ale keď to formulujem ako prosbu, tak je väčšia šanca, že ten človek sa v niečom zmení. Ale možno ani nie. Prosba je vtedy prosba, keď vieme, že človek môže povedať aj áno, aj nie. A aj keď povie nie, tak ho za to nezačneme trestať. Inak by to už bola žiadosť, no ale to už by bola ďalšia téma, ktorú môžem nahrať v inom videu. Tu som len chcela povedať to, čo asi veľa ľudí, ktorí sa tejto téme venuje, trošku možno štve, keď niekto povie, že niekto prekračuje moje hranice. Lebo sa to často potom zamieňa s tým, že my si nastavíme hranice a ten druhý ich musí akceptovať. Ale tak to aj nevnímam. No dajte vedieť vy, ako vnímate hranice, čo robíte vy, alebo aké nejaké máte možno. Ja napríklad mám, že ako náhle je už príliš veľký hluk okolo mňa, tak aby som nevybuchla, pretože som na hluk veľmi citlivá, tak proste poviem, že odídem a vrátim sa. A neodím naštvatá s tým, že dúfam, že prestanú kričať, ako jasné, niekde v kútiku duše dúfam, ale odídem preto, aby som ja obnovila svoje sily a mohla znova vstúpiť do tej konverzácie. Alebo poviem, že nechcem pokračovať v konverzácii, keď začíname urážkami alebo nejakými nadávkami, pretože si viem predstaviť, kam to bude viesť a potom by som to mohla ľutovať, že už by som sa trebárs nevedela ovládnuť alebo by som zničila mosty, ktoré nechcem. Takže si proste poviem, že nie, ďalej nepokračujem. Ale poviem to samozrejme spôsobom takým, aby to ešte viacej toho druhého nenaštvalo, pretože to môže byť samozrejme aj taká citlivá záležitosť. Ale nerobím to s tým, že očakávam, že ten druhý sa okamžite musí zmeniť.